Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy a 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Cieľ strieborná úroveň. V ktorom indickom meste leží slávny Taj Mahal, Agra? Samičky ktorého druhu sajú krv teplokrvných živočíchov? Komar. Hlavné mesto Thajska Bangkok. Wimbledon tenis. Najväčšiu rozlohu má Francúzsko. Čo tu bude? 27, 29, 31, 3 čísla po sebe. 39, 51, 53. Keď to sčítam 80, keď to sčítam 80, tak 80. Vľavo Veľká Británia. Nagano 98. Sýr, pravú taliansku pizzu. Mozzarella. Mozzarella. Pravá talianska pizza. Žiadne číslo. 738. Takže nebude tam určite sedmička, trojka, osmička. Jedno číslo správne na špatnom mieste. Správne na špatnom. Tu je na správnom mieste, tu na špatnom, takže vypadá nám aj 6, lebo by muselo byť obidve správne a obidve nesprávne. Takže z prvého nám zostáva buď jednotka, alebo štvorka a z druhého iba dvojka, takže končí to dvojkou. Pozrieme si, aké sú možnosti. 0, 4, 2 a to je jediné. Koľko po sebe idúci období môže byť niekto v úrade prezidenta? 2. Mali dať, že kde. Disko, Příbeh, Michal, David. Táto rybka s touto rybkou nie. Táto rybka s touto rybkou. Áno, jeden. Táto s touto dva. Táto s touto tri. Táto s touto štyri. Táto s touto päť. A táto s touto. To som nepočítal, 6. Dám 6. Dobre. Kráľovstvo nie je Fínsko. Jan Amos Komenský zomrel v Holandsku. Z Londýna je Crystal Palace, Kryštálový palác, samostatný československý štát. Myšlienkový smer založený na odpore proti organizovanej vojne. Antimilitarizmus. Jan Hus kázal v Betlemskej kaplnke. Ideme na skôr na nohy, nohy, táto je zlá, takže 5 nám vypadla. Ideme na kyticu, 3 vypadla. Je tu ten 3, takže 1, 2, 4, 6. Tu chýba koniec, 1, 2, 4. Tu chýbajú prsty, 1, 4. Čím sa liši 1 na 4, tu sú tie zvončeky, takže 4. Bambusom sa živí panda. Tulipány, Holandsko.
koľko štvorcov. My naskúšame tie veľké. Jeden veľký, druhý veľký, tretí veľký, štvrtý veľký. Potom takéto štvorcové štvrtí, to je piatý, tu je šiestý. A potom sú už iba malé. 7, 9, 12. Pokrmy pre diabetikov. Diádam. 18 ženská postava na stenka. Koľko fialových domčekov nakreslených jedným ťahom je na obrázku? Ešte nakreslených jedným ťahom dokonca. Tak tu je jeden domček. Vedľa je druhý domček. Z opačnej strany tretí. Z opačnej strany štvrtý. A ešte môže byť takto 5, 6, 7, 8. Ináč. A kde bude ten 9? A dám 9. 12. 12. Takže takto sú 2 týmto smerom. Opačným smerom sú to 2, to je 4. Takto 6. Takto 8. Kde sú ďalšie 4? Takto teda. Musí tam byť vždy tento alebo tento. To sú 2, 4, 6, 8. To teda. To teda neviem, prečo tam 12. Teniska Karolina Plíšková. Dal by som Louny. Louny Plíšková. Louny. Na území Českej republiky. Brzotín, Lukov, Cimburg. Brzotín neexistuje. Rieka pretekajúca Viedňu, Dunaj, Kantaberské pórie. Že by Taliansko, Kantaberské, taký názov je Talianské. Mohlo byť Španielsko, z tých dvoch ešte. Na severe Španielska. 3 životy. Sever Španielska. Obdobie renesancie. Liberecký Ečko. Americkí vojaci v Normandii. Johana Arkubola Palena Johanka. Soul. Južná Korea, Španielsko, toto alebo toto dáme ohlásené. Jednotka môže ísť do trojky, môže ísť do šesky. Jednotky môže ísť do dvojky, môže ísť do štvorky. Jednotka je tu, je to nižšie, takže štvorka. Mongolsko, Ulaanbaatar. Mezopotámia, Eufrat a Tigris. Európska únia, Nobelová cena mieru, ktoré v obdobnej skupine nehral. Tomáš Vartecký, aj to vymením. A toto, doplňte číslo, no čo tam je. Tak to je to dvojnásobok. Tu 9, 9, 7, 9, 6, 9, 7, 8, 10, 6. Nejakú pravidelnosť tam nevidím. Tak čo? 8 deleno 4 je 2. No a tu už nejde.
4, 6, 7, 6, ostatné 3, 4, 7, 9, ani to nepasuje. Tak čo? Nejako. Skúsme to ešte poradie. 9, 15, 18, 10, 17, 8, 14, 17, 14, 18, to sa mi tiež nezdá po srbcoch, 10, 13, 13, 17, 8, 12, 13, 17, 12, ani stupce sa mi nejako nezdajú. Násobenie 1 x 8, 2 x 4, 4 x 3, no to už vychádza. V prvom chvíli sa to prinásobí 18, takže 9. 9 x 2 je 18. A keď štice používame pri zápise číselných hodnot arabské. To sú mesiace, tak toto ide pekne v poradie. Október je žien. Neobmedzené nápovedy, dobre, dve úlohy. Je to z Indie. Výsledok rovnice 74. 12 deleno 6 je 2 krát, takže vydeliť, toto je krát 666. Sa mi tu počítať. Dobre, mám ešte nápovedy. 4 ťažké úlohy, no to by som nevedel. Dvojka. Ale musím si to pozrieť, že prečo to dvojka. Ktorá kocka, tá skola, že ktorá bude na vrchu? Ktorá kocka bude na vrchnej strane? Na vrchnej strane. Tak ako to sa ešte otočí pri tom prvom páde, alebo neotočí. Keby sa to troška otočilo, oproti trojke je štvorka, takže štvorka bude na vrchu. Potom sa to štvorka na vrchu by bola. Peťka na boku, štvorka na vrchu, potom sa to otočilo šesťka, štvorka by bola na vrchu. Ale 5 tu na boku. 5 by tam zostala. A proti 5 je dvojka. No, dobre. Áno. Takže hlavne zapamätám, že sa to otočí. Je to prvé. Harpagon, Lakomec, Moliera. Južná Korea je korejčina. Medzi štáty Beneluxu patrí Luxembursko. To je to Lux. Liberia. To dodávaj Puerto Rico a Liberiu. A Liberia, že by toto C-čko alebo E-čko. Dáme C-čko. Takže Liberia je to štvorčeko. Dobre. Liberia. Vyskúšame BG. B, oko rovnaké, účes rovnaký, chvost rovnaký. Jedného dne se vrátiš, Jitka Zelenková, Vera Špinárová. Dve zápalky, 3, 4, 5 zápaliek. 1, 2, 3, 4, 5, dvojka. Komiks, štvorlístok, tam nepatrí, liška, bystruška. Kalilé mesiace, to som už
Patri, joka sitten Ganymed, Galilove Ganymed, 4 životy. Môžem to získať späť. Rika Amazonka, Južná Afrika, Slovinsko Ljubljana. Najväčší kontinent je Ázia. Takže život späť. Už nie som ďaleko od striebornej úrovne. To je číslo chyba. Druhá mocnina. 12, 14 a 11 je 25. Grécko. Toto. Čiže to sem je 32. Eva Farna, Polsko-Česká, čierna plus biela, taká sila 6. Španielská občianská vojna, možno že aj 36. Áno. Láska je láska, Lucie Bíla. Výstražný trojuholník pri nehode. Tak, dve bočky, takže jednotka fuč, peťka fuč, zostáva 2, 3, 4, 6. Chýba oko, 2, 3, 6. Tak, čím teraz ideme iba na toto. Chvost je zlý, takže 3, 4. A toto má nejaké špicaté, takže 4. Kremienok chocholúši bývali v pňovej chalúbke. Petnáct rokov S. To pravdepodobne 3. 28, 38, 49, 51, 55, 63, 72, 75, 25, 3. Toto sú impresionisti. Laurin Clement, Česi. Najbližšie k slnku je Merkur. Pelíšky 68. Čertinej sa z žerty, kapral Peter Nárožný, čiernu labuť. Kidman? Nie. Natalie Portman, čierna labuť. Si musím zapamätať, to býva často tá otázka. Paríž, Sena. Koľko percent tuku má polotučné? 1,5. Princezna Lada na zámku. Kde býva princezna Lada záhradnička? Kuchárka. Kuchárka. Oxid sírový. Toto, SO3. Dobre, dúfam, že dojdem do konca. Toto som točil dal zle, tak opačne otočené jedno. Toto druhé, farba tretie, zastava štvrté, kotva piaté, a toto som asi navzal, tu nejaké nohavice, nie že keď stojí pred tým, tak to musí tak byť, takže kotva piaté, vták šiestý, farba siedma, toto je normálne siedma, delfín osmi, sú tu 4, toto je 9. No, bude to asi 10.
ale už iné tu nevidím. No 10. Čo som ešte nevidel? To veru neviem. Čo? Tie oči sú rovnaké, ústa, oblúčiky. Tvár 3, 5, 2, 4, 6, 7. 3, 6, 7, no neviem. 3 životy. Mona Lisa, Paríž, Paríž by mal byť Eiffelovka, čiže Ačko. Medardová kvapka, 40 dní kvapka. Porcelán Číňania. DDT, hubenie hmyzu. František Beauty. Kamerún, Afrika. Rovnica. Prišiel som na to niekedy, ale neprišiel. 8, 2, 9, 3. Odčítať 6. Odčítať 6, to by bolo 12. Vydeliť 4 a sčítať. Vydeliť a sčítať. 9 na 9 plus 8 je 17. Bratneckážovi Václav a ja Jozef alebo Václav a Jana. Dáme Jana. Václav a Jana. Sneborná úroveň. Tak. Splnil som cieľ. Farbu oči určuje dôvka. 50 tela. Čarodejnica absolvovala. To sme no ani nespieval so skupinou Arakain. Petra Janu. Dobre. Spokojnosť.